V mojich videách sa venujem zločinu, ktorý sa dial kedysi na uliciach, prevažne v dobe, povedzme, 90. rokov. Dnes žijeme ale aktuálnu dobu, plnú technológií, sme neustále online a poskytujeme našim každodenným zariadeniam, ktoré nosíme neustále u seba strašné množstvo dát. Na to, aby ste boli naozaj bezpečí pri používaní svojich mobilných zariadení, tabletov alebo notebookov, ktoré používame všetci každý deň, tak mám skvelé riešenie aj na toto, na tú bezpečnosť. A v neposlednom rade je to veľmi dobré aj na to, že sa viete dostať k obsahu. Napríklad takto využívam ja. Tvorím tieto videá, potrebujem množstvo vizuálneho obsahu, či už fotografie alebo videá, nejaké reportáže z dokumentov, z filmov, z čohokoľvek. Robil som videá napríklad aj čo sa týkali Českej republiky a tam som potreboval dohľadať nejaké veci. Aby ste sa čudovali, koľko vecí majú Češi zablokovaných aj pre Slovensko. Je to z nejakých licenčných dôvodov. Hľadal som na to riešenie a prišiel som na to, že je ideálna na toto VPN-ka. Objavil som tu najlepšiu, je zároveň aj sponzorom tohto videa a to je VPN od Surfsharku. VPN-ka je moderná technológia, skvelá aplikácia alebo software, ktorý zabezpečuje vašu bezpečnosť na internete alebo pri surfovaní na webe tým, že zamenia vašu skutočnú IP adresu za inú. V prípade Surfsharku si viete nastaviť, z akej krajiny napríklad ste. Takže ak chcete sa dostať ako ja, som sa chcel dostať k českému obsahu, nastavil som si tam na telefóne, že som z Českej republiky, Českú republiku a pekne sa mi otvoril komplet takýto obsah, prevažne súkromných televízií a podobne. Viete to využiť aj na Netflixe. V podstate máte neobmedzenú databázu filmov a seriálov takýmto spôsobom, lebo každá krajina má svoju unikátnu nejakú tvorbu, ktorú v inej krajine neviete sa k nej dostať cez inú krajinu. No a keď si nainštalujete VPN-ku, tak sa viete dostať ku každému filmu alebo svojmu obľúbenému seriálu. Surfshark ti tiež ponúka jedno jediné konto pre neobmedzený počet zariadení, takže viete to využiť aj v rodine alebo v kancelárii, povedzme v nejakých pracovných tímoch a taktiež zabezpečuje tvoju ochranu pri neustálom surfovaní po webe. Výbornými doplnkovými funkciami sú aj funkcie z radu Surfshark One, a konkrétne napríklad ja veľmi používam a páči sa mi Surfshark Alert. To znamená, že keď zaplatíte niekde online na internete, nahráte tam svoju kartu, svoje platobné údaje, tak pomocou funkcie Surfshark Alert si to viete dať sledovať tie dáta a viete, čo sa s nimi robí. Ak chceš vedieť viac, tak použij určite kód, ktorý vidíš tu na displeji, rovnako je aj v popise videa. Chod na Surfshark, použij kód, aby si vedel a získaj Surfshark 4 mesiace navyše. Tam by som sa chcel aj troška zastaviť pri tej 10-násobnej vražde vo fontáne, že aký ste mali pocit, keď ste tam prišli prvýkrát? To musel byť strašný masakér, aj prenikli tie policajné záznamy na internet a vy ako policajný raditeľ vtedy... Aké policajné záznamy? No bolo teda záznamy, videozáznamy ako z toho aktu konkrétne. Aj tie obrázky. No. Však ten VHS nahrávka. Áno, no ja som myslel, že niečo... Nie, tá známa. Tak to bolo zaujímavé, lebo ja v ten večer prišiel domov a som sa prezliekal a vtedy mi zazvodil telefón a volal mi jeden môj známy, že či viem o tom, ako okresný riaditeľ, že vo fontáne sa strieľa. Tak dovtedy žiadne hlásenie som nezachytil. Tak jedine toto. A pýtam sa ho, že kde sa strieľa? Vonku, vnútri? Alebo čo to je za streľba? Tak, že zrejme vnútri. No, títo mafiáni zvykli strieľať iba tak zo srandy vonku, na dopravné značky, alebo... Zo zábavy, hej? Zo zábavy. Tak ale som si povedal, že keď streľba je vnútri, tak to zrejme nebude zo zábavy. Je zrejme tam niekoho vražde, alebo niečo také, že sa tam deje. Tak jak som položil telefón, tak už aj mi hlásil aj operačný, že z baru Fontána je hlásená streľba. Tak som začal riadiť akciu, že proste som v kúse telefonoval a medzi tým som sa prezliekal a vyrazil som k tej fontáne. A keď som tam prišiel, tak už tam bolo ticho, akurát dorazila sanitka a išli sme spolu ja s tými zo záchranky
Policajtov som nechal vonku strážiť, aby sa tam už ľudia sa tam začali zhromažďovať. Ale ste tam boli medzi prvými na tom mieste činu. Áno. No a s tými záchranármi som išiel hore na poschodie. Na prízemí som videl, že sú porozhadzované poháre, špaky, proste, že... Ale som nevidel žiadne obete, nič, tak zrejme som usúdil, že asi hore sa niečo dialo. No tak sme vystúpili hore a tam som videl tú haldu mŕtvych tiel. A jeden z nich ešte stohnal, to bol Zoltán Čech. No a tí záchranári sa ho pokúšali nejak chytiť alebo niečo s ním spraviť, tak on tak hrčal, že sa ho báli aj dotknúť jednoducho. Až potom, keď už teda úplne upadol do bezvedomia, tak potom ho naložili na nositka a vyniesli ho von. A ja som ostal tam hore sám a ja som si myslel, že títo pápajovci niekoho tam zavraždili. A som taktiku policajnej práce som nastavoval tak, že ich kde si pochytať, zabrániť im, aby si vytvorili alibi, proste ako zakročiť proti ním. V tej chvíli. V tej chvíli, keď som videl tie mŕtve tela, lebo väčšinou všetci ležali dole tvárou, nebolo ich poznať na jednej hromade. A ako som tak chodil, tak som úplne v rohu vzadu zbadal tú poslednú mŕtvolu a tu som poznal, že to je Pápai. A potom som si lepšie overil ostatných, tak som videl, že vlastne to sú všetci tie najhlavnejší ľudia. Tak vtedy som vlastne zistil, že nie oni vraždili, ale ich niekto zavraždil. No to muselo byť veľké prekvapenie aj pre vás ako policajta, nie? A tak to bolo prekvapenie, lebo väčšinou v tej fontáne mali takú oázu istoty. Stále ju strážili, tam robili také opatrenia, že to málo kto predpokladal, že tam niečo takéto môže udiať. Tak som musel zmeniť celú taktiku úplne opačne, že nejakí iní zločinci zlikvidovali ich. A som mal aj také výčitky svedomia, že vlastne takto to dopadlo, že sme s nimi teda nevedeli nič spraviť, až nakoniec ich nejaká konkurencia zlikvidovala. Medzi tým im tam zvonili mobily, jak boli voľne pohádzané po stoloch, po zemi. Tak jeden z nich som aj zdvihol, ktorý zvonil, tak aby som nenechal ani otlačky, keby náhodou, lebo som chcel vedieť, že kto volá, lebo nejaký kontakt pre prvé pátranie po horúcej stope. No a tam sa ma pýtal ten, kto volal, že kde je Tibor. Tak som hovoril, není tu, že hneď príde, že tak nech mu dám telefón, lebo už zisťovali hneď, že čo sa stalo, či žijú, nežijú, alebo o čo tam vlastne ide. Tak som ho oklamal, že teraz je na záchode, že hneď príde a že daj mi ho a potom už položil, potom už bol koniec. To som chcel len kvôli tomu, aby následne analýzou sa mohli analyzovať, že z jakého čísla bolo volané, proste, aby sme mali čo najviac. Čo najviac stôp. Najviac stôp, áno. Čiže tak nejak to bolo. A mali ste už tip na nejakých podozrivých, povedzme, alebo to ma zaujíma, že ako sa vlastne prišlo prvýkrát na to, že kto to mohol byť, alebo aké tam sa zvažovali možnosti. Tak jediné, čo logicky pripadlo do úvahy, že musel to niekto urobiť taký, kto je silnejší v tom zločineckom prostredí, jak bol Pápai. No a v tom čase silnejšia skupina na Slovensku veľmi neexistovala. Lebo už Černák bol vtedy vo väzbe, už nemali tú silu, jak predtým. Čiže z prostredia slovenského podsvetia možno, že aj boli nejaké silnejšie skupiny, ale nemali extra dôvod takýto masaker, lebo v tom organizmom prostredí, keď sa takéto niečo urobí, tak to je zvyčajne preto, že chce prevziať to teritorium. Čiže kto by chcel prevziať teritorium, že? Takouto vylučovacou metodou ste išli na to? No, niekto to teritorium chce, lebo keď len z pomsty, tak to sa takto nerobí, že vyrovnávanie si účtov. Ide o teritorium, keď takýto štýl. No. A zároveň má takú silu sám, že to teritorium si aj potom udrží v tej celej štruktúre zločineckých skupín na celom Slovensku. Čiže musí mať obrovskú silu, alebo musí mať obrovskú silu za sebou niekde, v zahraničí, alebo no,
To boli moje úvahy tam na tom poschodí. Ale sa potvrdili potom časom? A samozrejme. No v podstate áno, podľa toho, čo hovoríte. V podstate áno, lebo hneď na druhý deň ráno už sa objavil šátor, aj Vida, aj všetci, ktorí unikali v zahraničí, sa skrývali pred tým Pápajom. Na obrovských Mercedesoch so švajčiarskými ešpezetkami boli všetky tie autá a chodili voľne po meste, tak sme vedeli, že zrejme asi oni sú v pozadí, keď takto rýchlo v podstate sa tam nasťahovali späť. Lebo ak by niekto iný, povedzme nejaká ruská, alebo čečenská, alebo nejaká takáto štruktúra by to urobila, tak v podstate ona chce to teritorium. Tak sa len tam nemôže začať prechádzať nejaký šátor zrazu, viete? Nemôžem zabudnúť ani na Double Red, nakupuj ich oblečenie na ich webe doublered.sk. Takisto si utekaj kúpiť stupenky na Double Red Car Festival, ktorý sa tento raz uskutoční v Brezne. Je to v septembri, 12. až 14. septembra, trojdňová najväčšia automobilová akcia na Slovensku. Minulý rok mala obrovský úspech, bola v Nitre na agrokomplexe, ale tentokrát je to v Brezne. Aktuálne na webe, ktorý nájdeš tiež v popise videa, link na tento web, tak si môžeš zakúpiť exkluzívne výhodné stupenky. Odporúčam samozrejme si kúpiť trojdňovú, tá je najvýhodnejšia, zober celú rodinu, užijú si to tam chlapi so svojimi manželkami alebo tak aj so svojimi deťmi. Organizátor myslí úplne na všetko, takže navštív túto akciu a nakupuj oblečenie na doublered.sk. Keď ste prišli do Dunajskej Stredy, tak aj v tej knihe sa to píše, ste to opisovali, že vašim susedom bol Andrej Rajs, čo bol vlastne tiež policajt, kolega predpokladám. A je tam taká poznámka, taká veta, že vtedy ste ešte nevedeli, že ste si mysleli, že to bude ako celkom dobré nažívanie, ale neskôr, že ste to nie že oľutovali, ale že nebolo to až tak, ako sa to zdalo priaznivé. Tak by som chcel pár slovami, že vlastne prečo. A chcel by som sa dostať k tým Rajsovcom, že aká bola ich úloha, tí bratia Rajsovci nakoniec. Tak tento starý ich otec. Andrej Rajs bol policajt v Bratislave a ja som nastúpil do policajného zboru v Dunajskej Strede a pridelili mi služobný byt, štátny byt v tom čase, on takisto má taký istý byt na prízemí a my sme bývali v tom istom vchode nad nimi. Čiže on ešte v tom čase bol policajt. Tak ma tam uvítal ako kolegu, proste, že sme kolegovia a policajti. A potom po revolúcii on vlastne hneď vystúpil z policajného zboru a hovoril mi, som sa pýtal, že prečo si to nechal tak. A hovorí, že ja som vycvičený pandúr. Ja nemôžem byť v tejto dobe policajt, lebo tu ešte niekomu by som ublížil, aby som mal z toho problémy, takže radšej nechal policajné remeslo tak, lebo hovorili, že je pandúr. A v podstate ho aj tak nazývali, že pandúr bandy. Môžeme si to preložiť ako vagabund? Nie, pandúr. Viete, kto bol pandúr? Neviem. To... Ja pritakávam, ale neviem. Pandúri boli takí dráby veľkomožných pánov ešte za monarchie, ktorí vlastne lapali Janošíka a tak. Proste pandúr bol ten, čo dával pozor na poddaných a hnali ich do práce a dával pozor na poliach, aby robili riadne. Týchto strážníkov vlastne volali pandúr. A ako to myslel v tom kontexte, že on teraz nemôže to robiť? No lebo za toho socializmu policajt si mohol dovoliť aj viac, lebo vždy nejak sa to vysvetlilo. A on bol dosť taký drsný policajt, používal teda drsnejšie metódy policajné, ktoré v tom socializme sa používali proti recidivistom, proti všelijakým pouličným ožranom a grázlom, že za tvrdšie sa voči ním postupovalo, alebo proti hypisákom. V tých časoch policajti byli obuškami takýchto ľudí, ktorí... Sa to tolerovalo, hej? Že v tej dobe... Aj mládež na staniciach. Proste to v tom čase bolo bežné, že policajti v uniformách obuchom bili do radu každého. No čiže on bol takto vycvičený ako ten pandúr. No a cíti, že v tej demokracii to už teraz tak nebude možné, no tak radšej odišiel z polície. Ale zaujímavá ma tam tá veta alebo tá myšlienka po tejto informácii, že v začiatku ste mysleli, že to bude fajn susedský vzťah, ale nakoniec... No však bol policajt, prečo by som si mal myslieť niečo iné? Viete, ja som v Dunajskej Strede nepoznal vôbec nikoho, lebo ja som sa tam v podstate priženil. No a
on bol jeden z prvých, ktorého som poznal ako suseda, tak som si myslel, že on má 3 synov, všetci 3 boli zápasníci. Vtedy boli ešte len chlapci v podstate, ale on ich trénoval, lebo on bol ich tréner. Čiže boli zápasníci, športovci, nevidel som na tom nič zlého. Ale potom tam bolo dodané, že ste tedy, ako si mysleli, že to bude fajn spolužitie, ale nakoniec nebolo. Tak to bolo kvôli tým aktivitám jeho synov, ako v neskôršom čase? No tak viete, tá situácia sa všelijako vyvíjala. Videl som cez okno, keď som bol doma pred našim panelákom, skupinu ľudí stoja v kruhu a tento pán Durbandy v podstate im tam niečo vysvetľuje. A jednému z nich zazvonil telefón, vtedy nikto nemá mobil, len mafiáni, lebo baterku bolo treba nosiť zvlášť, to mali nosiča na to, tak oni už mali prvý mobily, tak mu zazvonil telefón a do telefónu, to som počul, povedal, že teraz nemôžem hovoriť, teraz Ujo Bandy rozpráva. Proste, a toto bol Tibor Pápai. Čiže Tibor Pápai s niekým nemohol hovoriť preto, lebo teraz pán Bandy rozpráva. Viete, tak sa mi to zdalo čudné, že bývalý policajt má taký rešpekt, alebo rozpráva sa tam s týmito ľuďmi. No, tak nejak. Čaba a Szilárd, rajsovci, oni tam nejakým spôsobom sa mali aj podielať na tom nejakom ilegálnom zločine v Dunajskej Strede. A zaujíma ma, že či išli nejak samostatnou cestou, alebo či sa... Oni v tom začiatku 90. rokov, keď už tí, čo boli doma, už organizovali tú zločineckú štruktúru, tak títo bratia Rajsovci akurát boli ešte na vojne. Vtedy ešte bola základná vojenská služba, čiže prišli trošku v omeškaní oproti tým ostatným. A vlastne, pretože boli spolužiaci, rovesníci, tak sa poznali, len Šátor už vtedy bol pomaly vojak, mafián, keď Szilárd prišiel len z vojny. Čiže nejak sa tam postupne medzi nich nezačlenili, boli trochu iní ako tí všetci ostatní. Lebo vlastne aj z tých dostupných informácií neboli úplne ani k Pápajovi nejak pričlenení, ani k tým Šátorovcom, veď sa hovorí, že Šátorovci ich majú na svedomí v podstate. Boli 3 bratia, ktorí viac menej Čaba, ten stredný, on mal v krvi, jemu sa najviac páčilo byť mafiánom, zločincom a tí 2 až tak zase nie. Len proste taká bola situácia, taká bola doba, skôr ich vyhovovalo podnikať. I keď nelegálne, ale zarábať peniaze a nie vystatovať sa a chodiť po meste a tvrdiť o sebe, že sú mafiáni. No a keď došlo rozkolu tej celej skupiny medzi tých Pápajovcov a Šipošovcov, vlastne to sa ani takto nedá nazvať, že rozkol jednoducho, to bola jedna zločinecká skupina, len jedni robili, došlo k nejakej nezhode, tak v podstate si začali navzájom ubližovať. No a tá skupina Šipoša, kde patril aj Šátor ako jeho vojak, potom po tých nezhodách musela ísť do ilegality, proste ušli do zahraničia. No a ten najmladší brat viac menej ostal v Dunajskej Strede, ako keby súhlasil s tou filozofiou, ktorú mal Pápai, ktorý tam zostal. No a tí 2 starší bratia si robili viac menej samostatné biznisy, že fakt neboli až tak súčasťou vlastne žiadnej skupiny, ale kamarátske vzťahy mali s tým Šátorom, lebo boli rovesníci, boli kamaráti aj zo zápasenia a tak. Toto ma len zaujímalo, že proste tí bratia, že ku komu vlastne patrili, alebo či robili na vlastnú pes. Tam sa hovorí o tých poštárskych vozoch, je tam písané a není tam napísané, že kto to mal v podstate nejak na svedomí a sa to pripisuje, dá sa to povedať, že aj im, tým bratom? Áno. Mám tu ešte jednu poznámku, ako ste s novým kolegom zbalili Kiščiného, teda Hodošiho. On vám nejak vulgárne nadával, tuším,
A vy ste tam mali nejak sa k nemu vrátiť? Áno, lebo to bol kolega, ktorý neviem, či nebol v prvej, alebo ja som s ním prvýkrát slúžil v nočnej, už sme mali motohliadku vtedy, ja som bol vodič, on bol spolujazdec, člen hliadky. A zrazu sa ma opýtal, že či tu niekto môže nadávať policajtov do buzerantov. Ja hovorím, kde niekto nadával, lebo ja som si to nevšimol, som šoféroval a sledoval som situáciu. No a on si všimol, že dvaja chodci, čo išli po chodníku, on sa na nich pozeral a jeden z nich na ňo kričí, že čo čumíš, ty buzerant. No. Tak som otočil s vozidlom, zašiel som, vlastne sme ich prenasledovali a prichytili sme ich pri takom luxusnom červenom športovom motorovom vozidle, do ktorého akurát nasadali. A ten Kišcinen bol spolujazdec a ten druhý mal byť vodič. No a ten môj kolega, keď sme ich tam dobehli, vyskočil z auta, vytrhol ho z toho luxusného auta, hodil o zem a začal ho tak povediať, používal hmaty a chvaty a vysvetľoval mu, že policajt není buzerant, policajt robí svoju robotu a že už takéto nech viackrát nehovorí na policajt. Proste taká debata tam prebehla. No a ja som videl, že už podľa toho auta, že vlastne kto to je. A som bol prekvapený, teda milo, že ten môj kolega tak ostro ide. Väčšinou to sa ešte tak nestalo. A ten druhý, ten vodič bol vlastne jeho ochrankár. On chcel obísť vozidlo, tak som ho zastavil, nech ostane tam, kde je. A mi kýval, že nerobte to, že zle bude, proste bol nešťastný z toho, že čo toto chce byť. No a potom z nočného baru začali vychádzať už hostia, taká tlúpa mladých ľudí, tak vtedy som tohto môjho kolegu stiahol z tej akcie, že koniec, ideme preč, lebo som sa obával, že ešte presvedčia tých mladých, aby svedčili, že policajti brutálne niekoho, no proste, aby toto nenastalo, tak sme sa vzdialili a potom hovorím tomu kolegovi, že aký si ty smelý človek, že takto málo, kedy som videl, že toho Kišciného by niekto hodil o zem, že to väčšinou sa ho tu všetci boja. No, sa ma opýtal, že toto bol ten Kišcin, ho nepoznal, vlastne on v nevedomky to urobil. No ale potom sme slúžili a to bol môj jeden z najlepších parťákov. Vy ste ho tam kryli ešte tuším so samopalom, vtedy ešte hliadky nosili samopal. Škorpión, že? My sme boli v tom čase ako zásahová skupina, vtedy sa zaviedli tie poplašné signalizácie v jednotlivých prevádzkach, tak sme boli vyzbrojení ako zásahová skupina. Lebo potom to chvíľku nebolo a potom o niekoľko rokov to znova policajti začali nosiť tie samopaly, sa mi zdá. Keď som to tak dobre vnímal. To bolo hneď na začiatku, keď polícia začala inštalovať signalizáciu v rôznych prevádzkach, tak museli sme byť ako motohliadka pripravená na zákrok, tak vtedy sme mali služobnú zbraň Škorpión. Ja som uvedol, že budeme spolu točiť rozhovor a ľudia z Instagramu, aj vlastne predplatitelia na takej jednej platforme posielali svoje otázky, svoje dotazy, tak som vybral také asi najzaujímavejšie, na niektoré ste možno už aj odpovedali počas rozhovoru, tak keď vás môžem poprosiť tak v rýchlosti, jeden tu píše napríklad, že zaujíma ma, akí boli bratia Čehovci a či s nimi prišiel do kontaktu pán Spišiak, keď mladší Erik mal len 23 rokov, keď prišiel o život, ďalej aký bol sám Pápaj, či sa s ním dalo normálne rozprávať, alebo to bol hulvát, či počul, videl, alebo mal osobný zážitok s ním. S Pápajom? S Pápajom alebo k tým Čehovcom. Tak Pápaja na diskotéke som vyzval na férovku, lebo tam začal po mne kričať, tak som ho vyzval, že poď von, nevrieskaj tu, poď von. Napríklad Pápaja Tibora. Aha, a ako zareagoval na to? A nakoniec nešiel. Tak to obdivujem. Alebo jeden tu písal, že či je pravda, že Pápaj, keď pôsobil v Dunajskej Strede, že bol proti drogám, že zakazoval robiť s drogami zločincom. Toto tak píše jeden. To sú všelijaké fámy. Ako mohla zlyhať policajná akcia na Leoša Šátora, keď bola perfektne pripravená? To sa aj ako medializovalo, že tam on z sa podarilo utiecť. Rôzne analýzy hovoria. Všetci sme si mysleli nakoniec, že sám Dreveňák to vyzradil. Ale nakoniec, keď ho usvedčovali tí jeho kumpáni teraz pri tých konaniach, tak vlastne vyzradili
že čo všetko ten dreveňák vyzrádzal a o tejto skutočnosti nehovorili, že toto vyzradil. Čiže zrejme to nevyzradil dreveňák, ale podľa nich si všimli ľahko letiace lietadlo, ktorým sme monitorovali, že či tam je, či tam není, také sledovacie lietadlo ľahučké a údajne si to všimli, tak preto boli ostražití. Takže sa sami na to prišli, že sa niečo asi... No a okrem toho, ten šátor tam mal perfektne pripravenú skrýšu na schvál pre únik pri takýchto akciách. Neviem, či to kdesi bolo. Mal takú maskovaciu celtu proti leteckému sledovaniu na stĺpoch a pod ňou mal pripravené vozidlo, plne tanko naštartované a plot, poči ktorému to bol nasmerované, bol narezaný, čiže tade mohol vyraziť a ujsť. On to mal takto pripravené pre prípad, že tam bude nejaká policajná akcia. No a kým tí policajti zaútočili, on už sedel pod tou plachtovacou, pod tou maskovacou celtou. To sme pozerali obrázky z tých pozorovaní leteckých, tak až keď sme fakt vedeli, že to tam je do detaľ. Vtedy sme si všimli, normálne sme si to nevšimli, že také niečo tam má. No a potom ušiel cez Oračinu, nikto si nemyslel, že autom pôjde po Oračine, tak proste unikol. A teraz, či to niekto vyzradil, nevyzradil, podozrievali sme dreveňáka, lenže zrejme to nebol on. Potom tam bola taká operácia s prievodným vrtuľníkom, ktorý mal na komando Lynx, malo zaútočiť a v prievode vrtuľník, a ak by náhodou také niečo sa stalo, aby mohol monitorovať terén. Lenže sa stalo to, že to vozidlo, ktoré mali preraziť, tak boli tam závory ešte pred bránami. Aha, k tomu pozemku, keď sa išlo? Áno, to boli polné cesty, my sme plánovali, že tam pošleme nejaké traktory orať, alebo nejakým takým spôsobom sa priblížiť k tomu objektu, lenže to bol všetko súkromný pozemok. Tam by stačilo, keby zavolali majiteľovi, že máš tu traktory, kombajny alebo niečo, tak by povedal, že nie, tak to sme nemohli. A sme nevedeli, že či tie závory nemajú nejakú signalizáciu, že keď ich prelomíme, tak vnútri bude signalizovať, že je prelomená závora. Čiže tak sme rozmysleli, že ako to spraviť. Tak na mieste sa rozhodol šéf zásahu, že obíde tú závoru cez jarok, aby ju nemusel preraziť, aby náhodou nebol vyslaný signál. No a on v tom jarku, či v blate, vlh jednoducho uviazol a chvíľu ostal na mieste. A vrtuľník, ktorý mal urobiť operáciu následne, tak dostal signál, že stop, lebo neideme. Aby nepriletel vrtuľník skôr a vtedy by vyplašil vlastne všetkých a títo boli ujaznutí v zátara, v jarku. Tak vrtuľník dostal pokyn urobiť ešte jeden okruh, proste sa vzdialiť, aby nevyplašil mafiánov. Že zdržať akože sa. Zdržať sa, aby nenaletel na objekt. No a medzi tým zase sa skôr podarilo vyhrabať cez ten jarok, jak vrtuľník mal väčší okruh, čiže už nestihol naletieť, aby odsledoval, keď on s tým autom niekde unikal. A to je preto, lebo to tam vyčítal Anderajs, myslím, v tých dokumentoch pre TVS, alebo tak, že vrtuľníku ušlo auto, ale to prišiel... Vrtuľník mal problém s týmto. Tu či sa vám niekedy vyhrážali, alebo vašej rodine, to sme v podstate o tom hovorili. To sa vyhrážali v kuse. V kuse. Kedy poprvýkrát zaregistroval, že jeho nástupca Dreveňák na juhu Slovenska spolupracuje so Šatorovcami, to sme tiež... A nástupca Dreveňák vôbec nebol môj nástupca nikde. Aha, iba kolega? Kolega. Ako to bolo s odvolaním Mičetu Lučanského ostatných vyšetrovateľov po nástupe Spíšiaka? Tak neviem, možno k pánovi Lučanskému, keby ste chceli pár slov. Tak, keď som sa vrátil do funkcie policajného prezidenta, tak tí, čo slúžili, mali hneď alebo začali mi rozprávať, že Lučanský, Mičieta aj Ševčík, že sú skorumpovaní, že sú nevhodní a že v podstate ich treba všetkých povyhadzovať. Ja som s tým nesúhlasil, lebo podľa mojich poznaní v čase viceprezidentovania boli teda efektívni operatívci, Ševčík bol vyšetrovateľ. Neveril som tomu, že môže byť pravda to, čo sa o nich za tie 4 roky nazbieralo a hovorilo. To isté, jak som v začiatku neveril ani proti Dreveňákovi, lebo som išiel podľa sám seba. K tomu musím povedať ešte
to najdôležitejšie, prečo tak tvrdohlavo trvám na tom, že neverím hneď rôznym fámam. Kľudne, mňa to zaujíma. To som zažil na vlastnej koži, že bol napísaný na mňa anoním na viac strán a prezentoval to Erik Tomáš na televízii Markíza, že na Jaroslava Spišiaka spísal niekto anoním a že ho dali generálnemu prokurátorovi a že z toho anonymu vyznie brutálna trestná činnosť Jaroslava Spišiaka. A ráno, to bol v televíznych novinách, a ráno som prišiel k ministrovi vnútra, pýtali sa generálneho prokurátora Trnku, že čo s tým urobil. Tak Trnka povedal, že poslal som to ministrovi vnútra, nech to rieši on. Tak pýtal sa ministra, že pán minister, dostal ste ten anonym? No, niečo som dostal. A riešili ste to? Čo ste s tým robil? Hodil som to do koša. Povedal mi, že hodil to do koša. Hovorí ma, lebo mi tak veril, áno, že nejaký anonym, nejaký neznámy, keď niekto chce, nech napíše meno, nech sa proste nejaký anonym ho nerozhodí. Tak to hodil do koša. A keď som mu povedal, že čo tam mohlo byť, že zaujíma vás to, čo tam je. A hovorím, tak možno z toho textu by som sa možno dovtípil, že kto, čo, prečo. No tak naozaj vybral tú obálku neotvorenú z toho koša, bola hodená do koša. Že tak mi veril. No a vtedy som začal rozmýšľať, že tento minister, toto je teda tá fakt dôvera. Nezlomí ho nejaký takýto anonym. A to bol aký minister? Pán Pálko. Pán Pálko. No a teraz ja som fakt uvažoval, že takto by to malo byť, keď ja zverím. Keď sú nejaké fakt dôkazy, tak áno, nejaké anonýmy. Čiže a ja som sa chcel, lebo voči mne sa zachoval korektne. Lebo ja fakt som nebol si vedomý, že by som páchal nejakú trestnú činnosť. Očakával som, že takto sa zachoval. No a som si povedal, že no tak aj ty sa musíš tak zachovať k iným, ako chceš, aby sa minister zachovával k tebe. Viete, čiže preto ja som odolával, lebo väčšinou na tých dobrých policajtov boli tieto útoky všelijaké. Tak som odolával a neveril som, že páchal nejakú extra zlú, neviem akú, všeličo možné sa o nich hovorilo, o tých troch. No lenže ja som presadzoval pravidlo, že každý nech rieši toho, kto je v jeho personálnej právomoci. A ani som nezasahoval krajským, lebo to je jeho zodpovednosť. On nech si určí, nech tí jeho podriadení vedia, že vďaka nemu, že on si ich vybral. Tak ja som si zase vybral viceprezidenta a títo traje patrili do jeho pôsobnosti. Tak nechcel som do toho zasahovať, nech to vyrieši on. Ja som len, on ako to navrhol, vyriešil, tak ja som to len potom podpísal. No tam bol nejaký konflikt, sme sa o tom bavili, oni tam podali za ohováranie. Konfliktov bolo veľa, o nich sa tu nebudem už vyjadrovať, lebo ja nie som ten, čo haním, špiním a rozprávam to, čo nemám dokázané, preverené. Čiže ja to nikdy som žiadneho policajta takto verejne ani nehanil, ani nekritizoval, ani nič o ňom nehovoril. Jedine, ak už potom bol fakt odsúdený. Čiže keby ste sa dostali do politiky, ozaj by ste dekriminalizovali všetky drogy? To asi na nejaké vyhlásenia. Nie. To bolo také mylné vyhlásenie, špatne sa to chápalo. Ja som povedal, že zúčastnil som sa takých porád svetových, policajných, kde sa rozoberalo, ako pôsobiť, ako zlikvidovať drogovú kriminalitu. No a jeden z nápadov sa tam rozoberal, že čo keby boli zlegalizované tie drogy. Viete? Ale asi nie. Ale to je len čiste politická, policajná teória, že čo by to spravilo, alebo nespravilo. No ale nikde na svete na základe tejto teórie sa nič nezlegalizovalo, normálne drogy, čiže ani zrejme to je len taká utopistická fantázia. No tak sú krajiny, kde mäkké drogy. No mäkké, ale tu sa jednalo zrejme o všetko prierezovo. Či vám niekedy bol ponúknutý úplatok za niečo vybaviť? Nikdy. Mi nebol nikdy nič. Mi nebolo ponúknuté. Asi poznali vašu reputáciu, ako máte? No, asi, ja neviem prečo. Bol som krivo obvinený, že som zobral, ale to bolo trestnoprocesne dokázané. Dokonca už teraz sú odsúdení ľudia, ktorí to fiktívne zorganizovali. Teda to šátorovské prostredie, že akože ma uplatili.
ale vlastne sú teraz odsúdení za krivé obvinenie, že to krivo vymysleli, lebo už fakt nevedeli čo, tak aspoň toto. Tak sa im to vypomstilo. No sa im to ešte vypomstilo, lebo jednoducho, čo není, to není. Stačí sa spoliehať na objektivitu súdov v Slovenskej republike. Vy ste to aj uvádzali niekde, že vy ste nikdy nemali ani obavu, keď ste išli na súde jedna deň, lebo ste proste verili slovenským súdom. Tak ja som vždy mal nejaké dôkazy, argumenty, nemusel som si vymýšľať, nemusel som nič kreovať. Raz sa mi stalo, tiež som bol obvinený, že som zobral úplatok verejne na súdnom pojednávaní. Rajs jeden tam povedal, že mi dal úplatok. Tak potom sa to vyšetrovalo a vysvetlo, keď povedal konkrétne deň, kedy to malo byť, tak ja som v ten deň bol úplne inde, preukázateľne, nemohlo sa to stať vôbec. No a vtedy ten dreveňák prišiel za mnou a hovorí mi, že keď už vieme presný dátum, že najlepšie by bolo urobiť super alibi. Napríklad, že som bol kdesi v zahraničí. A že on vie vybaviť nejakého hraničného cudzineckého policajta, vtedy sa ešte dávali do pasov pečiatku, že v ten deň som bol v zahraničí a druhú, kedy som prišiel, že to on vybaví a takto, že si spraví alibi. No a ja som tak rozmýšľal, že však ja nepotrebujem alibi krivé, lebo však ja som to nespravil. No. Ale akože on mi navrhoval, že také jednoduché riešenie. To uzavrime prípad, alibi, koniec, vymalovano. Len som rozmýšľal nad tým, lenže dobre požiada nejakého cudzineckého policajta a ten cudzinecký potom o mesiac, o dva bude chcieť nejakú funkciu, bude chcieť niečo riešiť, príde za mnou a ako to potom bude, že? To už sa všetko vysvetľuje. Už som vydierateľný, a to hovorím, ja nepotrebujem nič. Vtedy som si fakt myslel, že mi chcel reálne pomôcť. Ale s odstupom času, keď som zistil, čo je zač, tak môže byť aj to pravda, že on osobne ma chcel takto natiahnuť, že ak by som ho náhodou raz niekedy zistil, že čo je zač a chcel vyhodiť, tak by ma držal takýmto ťahom. Čiže nepodarilo sa mu to. Prezeravo. Myslí si, že by sa Mikuláš Černák mohol dostať na slobodu? Zo zákona môže. Zákony sú tak postavené, že ak všetky okolnosti, ktoré budú nasvedčovať, alebo tak sa môže. Čo si myslí, ako o tom všetkom mal znalosť na tie 90. roky naráža Vladimír Mečiar? Vedel, kto je kto? Alebo len Sviechota? Úlohu? Všetci vedeli, kto je kto. Všetci vedeli. A podporoval ten boj proti organizovanému zločinu napríklad aj Mečiarovská vláda? Či vtedy Mečiara sa raz opýtali, že či existuje organizovaný zločin, že sa rozmáha v Slovenskej republike. Tak Mečiar vyhlásil v parlamente, že v Slovenskej republike neexistuje organizovaný zločin. Že pýtal sa ministra vnútra, čo vtedy bol, a ten mu povedal, že u nás také nič neexistuje. Aby to maskovali, že neexistuje, tak v podstate rozložili všetky útvary prezidiálne, ktoré boli už zriadené na boj. Čiže oni ich nazvali Úrad závažnej kriminality na kraji. Čiže odbor závažnej kriminality, OZK, odbor závažnej kriminality. Čiže závažné, nie je organizované. Všade na svete sa to volá boj proti organizované. A oni ani len do toho názvu nikde nedali, aby náhodou to neevokovalo, že u nás niečo také existuje. Opýtaj sa ho prosím, ako na ňo pôsobil Šátor. Neviem, či k tomu chcete niečo. Šátor bol jeden z tých, ktorý sa mi nikdy v živote nepozdravil. Ani ja jemu. Ešte keď bol ten vojak, kým som bol hliadkový policajt. A keď ja som sa nezdravil tým mafiánom, ale raz sa ho to dotklo v nejakom bare, kde som bol, ako normálne v službe, som sa obzeral, čo sa tam deje, a som sa mu nepozdravil, tak on potom to namietal u Šípoša, že nejaký som namyslený, alebo že prečo som sa mu vôbec nepozdravil, že či viem, kto je on vôbec. No. Lebo tak asi zvyknutý. A povedzme, Pápaj bol aký tak mentálne? Ono sa hovorí, že bol taký jednoduchší. Viete tak vlastnými slovami zo svojej skúsenosti? Alebo o svoj odhad? Áno. On nebol ten génius. No tam mali iných. On bol typický zločinec. No.
Šatok bol na tom lepšie mentálne? Alebo že... Oni všetci boli typickí zločinci, ktorí vyrastali v tom prostredí, že teraz sme mafiáni, máme nejaké územie, my tu rozhodujeme, tak klasicky, jak na Sicílii. A ešte ste hovorili v niekoľkých rozhovoroch, že mafia to tu vôbec nebolo. To je asi taký marketingový názov iba pre novinárov. Že čo chýbalo, lebo vy máte, ja som vydedukoval prehľad aj o tej talianskej zahraničnej americkej mafii, že čo chýbalo tým našim vagabundom, aby sa mohli pokladať za mafiu? Že by tam bola v tom zapojená celá rodina, alebo čo sú také základné črty toho? No práve, že... Nejak stručne iba. Nič im nechýbalo. Mali všetko, čo potrebovali. Že podporovali teda... Mali všetko, čo potrebovali. Takže keď nazveme ich mafiou... Tak mafiou podľa toho, čo budeme nazývať mafiou, viete, lebo ak všeobecne nazveme organizovaný zločin, zločinecká organizácia, že má nejakú štruktúru, postavenie, hierarchiu, snaží sa niečo robiť, tak keď toto nazveme mafia, že to je, tak potom mafia. Ale keď to nazveme zločinecká organizácia, alebo zločinecká skupina trestnoprocesne, existovala voľakedy je také, že zločinecká skupina mafiánskeho typu. A ešte tak kombinovano. Bo pri takýchto typických mafiánov aj sú nejaké vstupné procedúry, že za nejakých podmienok prijímajú, musí nejak prísahať a všelijaké možné procedúry sú formálne. To u nás až tak formalizované to nebolo. A taká základná čo to je ešte čo, že tí Taliani napríklad tam mali viacej tú rodinu, že kontakty... Taliani práve, že nie. Nie? To oni boli nahnevaní na to, keď sa to volá rodina. To vôbec nenazývali rodina. To len Mario Puzo začal nazývať rodina, ako v románe. No. Skôr v talianskej mafii nebolo vítané, keď sú tam rodinní príslušníci. Takže to je veľmi podobné ako u nás potom, nie? No, není to vôbec podobné. Jednoducho, organizácia existuje od nepamäti ľudstva, furt viac menej rovnako, lebo je to tak. Ja iba som chcel na to, že mnohí hovoria, že mafia, že u nás není, tak som iba chcel nejaký odborný taký názor. Toto sa nedá tak v jednoduchom rozhovore na to reagovať. Jasne. Podľa toho, kto to chce nazývať, tak to nazýva mafia, kto nie, tak nie. Ale podľa mňa mafia je, keď hovorím ja mafia, tak tým myslím talianské štruktúry, mafiánske. Prečo sa to volá mafia napríklad? To rôzne teórie o tom hovoria, že prečo je mafia, mafiózy. Na Sicílii boli takí hochštapleri, ktorých nazývali mafiózy. Chodili vyfintení, vyoblečení, proste taký švihák lázenský u nás sa hovorí po česky. Týchto nazývali mafiózy. No a tí mafiáni, ktorí teda sa začali tiež tak hochštaplersky obliekať, tak sa tak predpokladalo, že keď tak vyzerá, tak je mafiózy, čiže je ten mafián. Ale u nich oni sa tak nenazývali, oni úplne ináč to fungovali. Oni sa na Sicílii sa verejne neprezentovali, že sú. Nikto nevedel, kto to vôbec je. Oni boli muži cti napríklad. Nie zločinci. Ďakujem sponzorovi tohto videa a to je VPN od Surfsharku, VPN-ka, ktorú používam aj pri tvorbe týchto videí, keď sa chcem dostať k nejakému zaujímavému obsahu, ktorý nie je len tak ľahko dostupný. Rovnako zabezpeč svoje pôsobenie na internete pomocou VPN-ky od Surfsharku. Choď na link, ktorý vidíš teraz na displeji, rovnako je aj v popise videa. Navštív Surfshark, použij kód, aby si vedel a získaj Surfshark 4 mesiace navyše.